ministerstve dopravy pracujem 8 rok. Je to moja vysnívaná práca. Celý život som zástancom pravdy, spravodlivosti. Nemám rada, keď sa v podstate robia nejaké nekalosti a podvody. Zameriavam sa na kontrolu legislatívy vydanej ministerstvom dopravy a kontrolu subjektov pôsobiacich v sektore cestnej dopravy. Autoškola, ktorá sa dopustila najzávažnejších porušení z pohľadu ministerstva dopravy, mala problém s uhradením sankcie. Argumentovala, že pokuta je drakonická a likvidačná. Tak som sa pozrela, že či naozaj tá autoškola má nedostatočné príjmy na základe počtu žiakov, ktorých má uvedené v systéme, a zistila som, že autoškola má dostatočný počet žiakov a vykazovala v účtovnej závierke veľmi nízky počet žiakov. Na základe toho mi v podstate napadlo vypočítať, že či ten počet žiakov sedí s tými príjmami, a zaslala som teda podnet na tú finančnú správu, na ten daňový úrad. Dala som im podklady k tomu z jednotného informačného systému, ukázala som im úplne od prvého kroku, že si čo s čím majú porovnať. Porota úradníckeho činu roka sa snaží nájsť úradníkov, ktorí idú tzv. Mílu navyše. V prípade pani Renaty Čodorovej išla tých míl o mnoho viac. Nielen, že sa jej podarilo dokázať obrovské daňové úniky v oblasti autoškôl, ale spolupracovala aj s finančnou správou, ktorá tieto daňové úniky riešila a dostala do štátneho rozpočtu o 2,2 milióna eur viac, ako tomu malo byť pôvodne. Ja som neočakávala, že to bude naozaj v takom veľkom rozsahu a že sa finančná správa do toho naozaj tak zahryzne, ako sa zahryzla, a že vykonala kontroly po celom Slovensku. To znamená, že sa o mnoho viacej vybere na daní z príjmov a tieto peniaze môžu byť použité pre nás všetkých občanov na či už stavbu nemocnic alebo výstavbu ciest, ktorá neustále chýba. Alebo na výstavbu diaľnice, ktorá je veľmi pre nás podstatná do tých Košíc. Alebo na základe týchto daní sa konečne dostáva tá diaľnica D1 do tých Košíc.